Dobrý deň, moje meno je Reka Matoušková. Od roku 2017 pôsobím na magistráte hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy a spolu s kolegami sa venujeme údržbe a tvorbe technickej mapy Bratislavy. Dovoľte mi, aby som vám v tejto prezentácii priblížila správu o technickej mape, čo sa nám podarilo v minulom roku, na čom pracujeme v súčasnosti a čo, aké novinky pre vás chystáme v budúcom roku. Technická mapa mesta hrá významnú rolu v histórii mesta Bratislavy. Samotná tvorba technickej mapy začala už v roku 1972 na základe úradu Ústa Národného výboru. Za správcu technickej mapy bol zvolený útvar hlavného architekta, ktorý túto činnosť vykonával až do roku 1992. Štatút hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy z roku 1992 v znení dodatkov určuje postavenie, štruktúru a pôsobnosť hlavného mesta. Na poskytovanie podrobných informácií o reálnom stavu priestoru zabezpečuje Bratislava teda tvorbu technickej mapy a jednotný informačný systém pre celé hlavné mesto. Všeobecné záväzné nariadenie bolo účinné od 1. mája 1995. A toto všeobecné záväzné nariadenie vlastne legislatívne určuje oblasť tvorby a aktualizáciu technickej mapy Bratislavy. Definuje ohlasovaciu povinnosť zmien obsahu technickej mapy pre každú fyzickú a právnickú osobu. A taktiež určuje pravidlá pre tvorbu a aktualizáciu o infraštruktúre s väzbou na jej správcov. Všetky zmeny sa do mapy, do technickej mapy vkladajú podľa geodetickej dokumentácie skutočného vyhotovenia stavieb, ktoré sú vlastne potvrdené, overené autorizovaným geodetom a kartografom stavby. Technická mapa mesta obsahuje vlastne objekty, ich polohy a nadmorskú výšku. V súčasnosti v technickej mape sa nachádza viac jak 326 rôznych prvkov. Sú to vlastne inžinierské siete, prvky technickej infraštruktúry ako stožiare, kanalizačné šachty, šupátka, potom nachádzajú sa dopravné objekty ako cesty, cesty, chodníky, cyklochodníky. Ďalej je tam zeleň a vlastne rozhrania jednotlivých druhov ploch. Čiže technická mapa je vlastne komplexné mapové dielo, ktoré vlastne je doplnené o tú tematiku, celú infraštruktúru, technickú infraštruktúru Bratislavy. Inteligentné mesta, alebo smart city, nevnímame ako mesta plné technológií, ale mesta, ktoré počúvajú svojich obyvateľov a obyvateľiek, sú inkluzívne, prosperujúce a udržateľné. Aj Bratislava vlastne, a nové technológie môžu v dosahovaní týchto cieľov napomáhať. Aj Bratislava ako hlavné mesto pracuje intenzívne na zlepšeniach, a to vlastne rozhodovaniami založenými na dátach alebo uverejňovaním dát na portály otvorených dát. V minulom roku, na začiatku minulého roka, máme nový verejný mapový portál. A tento vynovený geoportál obsahuje všetky mapové aplikácie rozdelené do 12 kategórií. A z jednou týchto kategórií je aj technická mapa mesta. Technická mapa mesta v súčasnosti vykazuje stav ku koncu roku 2022, ale našou snahou je vlastne skrátiť tento takt aktualizácie. V minulom roku sa nám podarilo vlastne doplniť a rozšíriť knižnicu buniek.
na webovom sídle bratislava.sk nájdete aktuálnu štruktúru objektov technickej mapy a taktiež k nej prislúchajúcu legendu, ktoré si môžete stiahnuť z tejto stránky. Dôvodom aktualizácie našej knižnice Buniek bolo niekoľko. Prvotná tvorba knižnice Buniek vychádzala z STN normy 013411 mapy veľkých mierok z roku 1989. Tých dôvodov aktualizácií je teda niekoľko. Tým, že STN norma sa v roku 2020 novelizovala a teda sa spojila s normou 013410 a doplnili sa a rozšírili sa o ďalšie prvky, čiže aj tým pádom sme my pristúpili už aktualizácii našej knižnice. Druhým dôvodom bol ten, že čoraz viac objektov, nielen v teréne, ale aj v tých jednotlivých geodetických dokumentáciách skutočného vyhotovenia stavby, boli popísané len textom, čiže neprislúchala žiadny prvok, neprislúcha z našej knižnice Buniek. A tým pádom sme teda sa pokúsili zjednotiť a vlastne prideliť im samostatnú bunku do našej knižnice. A tretím dôvodom rozšírenie knižnice bolo, že chceli sme vlastne rozšíriť aj obsahovú stránku mapy mesta a tým, že sa doplnili o nové bunky, aj rozšírilo sa využitie technickej mapy mesta pre rôzne iné projekty. Tým, že základným prvkom inteligentných miest, inteligentného mesta je spolupráca, komunikácia obyvateľov a tiež reagovanie samosprávy na požiadavky alebo nové podnety obyvateľov. A z tohto dôvodu sme sa aj my pokúsili osloviť používateľov technickej mapy mesta. Nielen stavebné úrady, ktoré najčastejšie používajú výstupy z DTM, ale taktiež aj geodetov a z geodetov prostrednícom autorizovaných geodetov, aby sa podielali s nami na rozšírení tej našej knižnice Buniek. Zostavili sme zoznam vlastne tých nových buniek a tento zoznam sme ešte ako v druhom kroku porovnali s rôznymi dostupnými knižnicami, ktoré môžu používať iné organizácie alebo samosprávy. A tento krok bol z toho hľadiska dôležitý, aby sme vlastne my v našej knižnice v knižnici nevytvárali ďalšie nové prvky alebo grafickú interpretáciu tej bunky, ktoré už možno používajú iné organizácie. V treťom kroku teda zostavili sme zoznam buniek a teda doplnili sme do knižnice. Ide o napríklad, v našej knižnici sa nenachádzala zatiaľ prvok lavičky alebo bazénu, parkoviska, heliportu alebo ani kamera, tuším. A elektrostanice, nabíjacie stanice pre elektromobily. V roku 2022 sa nám taktiež podarilo zverejniť na našom webovom sídle dokument príkladov kreslenia polohopisného a výškopisného plánu. Tým, že kľúčovým prvkom Smart City je práca s informáciami a ich sprístupňovanie pre obyvateľov mesta, aj snažili sme sa aj my prevádzať dáta do zrozumiteľnejšej podoby. Riešením je, našou snahou bolo vyriešiť chýbajúce záväzné technické vzory pre geodetickú dokumentáciu, ktoré teda v súčasnosti je na správcu, pre ktorého na podmienkach správcu, pre ktorú túto geodetickú dokumentáciu vyhotovujete. Čiže
riešením bolo vytvorenie tohto dokumentu. V tomto dokumente sa nachádzajú všetky prvky z technickej mapy mesta, 3D model z terénu a k nemu prislúchajúce 2D zobrazenie v technickej mape mesta. Popísali sme časté chyby pri jednotlivých objektoch, kvôli ktorým sa často vlastne vracala tá dokumentácia na prepracovanie alebo doplnenie. A taktiež v spodnej časti pri každom objekte nájdete pomôcku štruktúre objektov, aby geodet rýchlejšie vedel dohľadať informácie, že vlastne k tomu objektu, aké bunky ešte sú potrebné, alebo čo všetko tam patrí. Na konci roku 2022 na regionálnom stretnutí sme vás informovali, že chystáme taktiež aj fotokatalóg mapovým značkám. Tento fotokatalóg by vlastne uľahčil geodetom identifikovať prvok z našej knižnice buniek s prvkom nachádzajúci sa v teréne. Od augusta tohto roku sme na našom webovom sídle vlastne vám poskytli na stiahnutie taktiež fotokatalóg jednotlivým mapovým značkám. Pri každej bunke sa nachádza popis typu bunky, do ktorej vrstvy patrí, ako sa zameriava ten prvok a taktiež fotodokumentácia. Kvalitné podklady pre súčasné a budúce projekty môžeme získať jedine z kvalitných východiskových podkladov, ktoré pre nás predstavujú dokumentácie skutočného vyhotovenia stavieb. Už dlhšiu dobu aj my pracujeme na tvorbe 3D technickej mapy mesta. Žiaľ, doteraz sa nám nepodarilo vytvoriť 3D celej mapy mesta, ale len vybrané časti. A práve najväčšie úskalia sú v tvorbi 3D mapy, tvoria východiskové podklady. Práve tým, že a chceme dostať mapu 2D do 3D, potrebujeme terénny model. Terénny model viem vyhotoviť z nadmorských výšok alebo zo súradnic. A tieto po čase boli do mapy vkladané v rôznej štruktúre alebo v rôznom tvare. Ako vidíte na tomto slajde, vlastne počas tvorby mapy sa tieto výšky, nadmorské výšky, kladali ako jeden text, ale na desiatky metrov a decimetre, potom zvlášť dva texty ako desiatky metrov a decimetre. A teda snažíme sa zjednotiť, lebo akože dovtedy nevieme vytvoriť celú mapu v 3D alebo previesť 3D, kým nemáme vlastne vyriešený tento problém. V súčasnosti sa teda vyžadujeme od vás, aby tieto nadmorské výšky boli uvádzané na 2/10 miesta, oddelovač 10 miest bola bodka a aby vzťažný bod toho textového údaju bol totožný s nejakým lomovým bodom, ktorému tá výška prislúcha. Ďalším problémom vlastne pri tvorbe 3D mapy je, že tým, že z technickej mapy sa poskytuje výstup aj v analogovej forme, v PDF, počas tvorby mapy tieto analogové výstupy, tým, že sú v mierke 1:500, museli byť výšky generalizované, lebo mapový list by bol nečitateľný z hľadiska výškopisu. A to sa docielilo tým, že už v mape sa vlastne generalizovali tie výšky a nie každému lomovému bodu prislúchala nejaká nadmorská výška.
A tretím problémom je, že v mape tieto inžinierske siete sú väčšinou zamerané po zakrytí a tým pádom nepoznáme skutočnú výšku uloženia toho potrubia, ale sú udané výšky v teréne. A hoci vyhláška 300 z 2009 jednoznačne určuje, že tieto siete by mali byť zamerané pred zásypom, žiaľ, asi geodeti sú neskoro volaní, alebo po zakrytí, alebo už po zasypaní a teda tiež nevedia zamerať skutočnú výšku. Pre nás by bolo prospešné aj spolupráca s jednotlivými správcami sieti. Aj sme sa viackrát pokúšali, ale žiaľ zatiaľ táto spolupráca nefunguje. Ako reálne riešenie v súčasnosti vidíme kombináciu 2D mapy a z 3D by boli len vybrané časti Bratislavy, tie, kde sa chystá nejaká investičná výstavba, alebo či by nebolo už riešením, aby nové ohlásenia v budúcnosti by boli vyhotovené priamo 3D, a teda či by bola potom kombinácia 2D spolu s 3D. V tomto krátkom videu sme pripravili ukážku, ako vyzerajú sieti už v 3D, čiže pod zemou. Ale vytvoriť takto 3D výrezy je dosť náročné a časovo zdlhavé. V tomto roku sa nám podarilo v rámci spolupráci so študentom stavebnej fakulty vytvoriť nie 3D výrez mapy, ale 3D model. To znamená, že vyskúšali sme okrem 3D výšok ešte aj všetky prvky z knižnice buniek vytvoriť v 3D. V tomto videu vlastne vidíte, že okrem budov sieti sú ešte aj prvky z knižnice buniek v 3D, to znamená lampy verejného osvetlenia, dimenzie jednotlivých sietí sú v 3D, kanalizačné šachty a teda všetky prvky z knižnice. Ale automatizovať tvorbu 3D mapy z 2D podkladov teda vyžaduje ešte oveľa dlhšie časové obdobie práve kvôli tým nadmorským výškam. V tomto slajde by som vám chcela predstaviť novinky, ktoré chystáme v tomto roku. Budeme vás mailom informovať, že od nového roku by sme potvrdenia o evidencii geodetickej dokumentácii by sme vám doručovali do e-schránok. Tým, že to je úradný dokument, stavebné úrady nás vyzývajú, aby sme teda neposielali tieto zaheslované dokumenty cez e-mailovou formou, ale do vašich elektronických schránok. Väčšina vás má aktivované tie elektronické schránky po našej kontrole a ktorí nemali, tak sme vám posielali maily, že poprosíme vás doplniť alebo aktivovať. V druhom rade by sme v novom roku chceli aktualizovať naše elektronické služby. Ako viete, elektronické služby GeoShopping a GeoReceive sú aktívne už od roku 2008. Takže rozhodli sme sa ich nejak aktualizovať. A teda našim cieľom je skrátiť aj takt aktualizácie technickej mapy na geoportáli z ročnej na poročnú alebo aj kratší časový úsek. Ďakujem vám pekne za pozornosť.